9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart. 50, prideľava 6 vod, vidlo, rovina, do pravej 1, 120 left. Prava 6 plus gumy, rovina, 100 stopa, pravá 1, do pravej 3 minus cez horizont stredom. Do ľavej 3 in stredom full, 80 stopa, ľavá 1, 2 na horizont stredom, 70 stopa, ľavá 2 do 2 plus in a pravá 3 minus stredom a ľavá 2, 80, pravá 2 cez horizont full, 80, pravá 3 minus in, pozor, 50, ľavá 4 minus, dobrá, zavre, čistá, 80, pravá 3 dlhá, dobrá. Potom 80, pravá 2, do 70, pozor, ľava 5, dlhá, zavre, málo. Doprava 6, 9, stredom, zlomí. Stredom, zlomí. Doľava 5, dobrá, stredom. 101. Ľava 1, in, 200. Horizont stredom, full, 250 left. Pravá 2 plus dlhšia, 200 right a prebrzdi, ľava 3 plus in z vodidlo a pravá 3, 200 left, pravá 2, 60, takže pravá 2, 60, ľava 3 in dobrá, potom 150, pravá 2 dlhšia, viaže ľava 2 dlhá, dlhá, viaže pravá 2 full, je cieľ a 100, ľavá 1, OK, vypínam.